Ďalšia hra sa volá spomalené zrýchlené. Kde budete asi všetci štyri a budete mať nejaký ten čas na prípravu, lebo sa musíte dohodnúť, čo vlastne zahráte. A to všetko na tému. Na diskotéce narazia na seba dvaja sokovia. Hej? Elvíra, ktorej sa konflikt týka... To je už tretia osoba, hej? Elvíra, ktorej sa konflikt týka, hej, tých dvoch sokov, náhle tragicky umiera. Ale prečo a čo sa vlastne stalo, to je na vás. Hej, čiže mohli by sme mať discjokeja, dvoch nejakých sokov a Elvíru. Začína sa hra zrýchlené spomalené, kde najprv uvidíte takúto normálnu, prirodzenú rýchlosť. A začíname teraz. Elvíra je moje holka. Ne. Elvíru miluju já, je má. Co se stalo? Aha. Čiže toto je tá normálna verzia. Teraz v tej spomalenej sa dozvieme, čo sa vlastne tej chudierke Elvíre asi stalo, hej. Nech sa páči, teraz ide verzia číslo 2, čiže spomalené. Elvíra je moje holka. Ne. Elvíru miluju já. Je má. Co se stalo? Nic, byla jenom nemocnou. OK, a do tretice verzia zrýchlená. Thank you.